Podcast Poza piva vám prinášame v spolupráci so športovým portálom sportnet.sk. Dobrý deň vám prajem z tohto nádherného štúdia. Nachádzame sa vo veľmi netradičných podmienkach na naše nahrávanie, lebo sme v jednom nádhernom štúdiu sme druhýkrát, takže vítam sama. A čo je ešte špeciálnejšie, tak vítam nášho špeciálneho hostia Dominik Kružliak. Dnes v epizóde Spoza piva ide pre vás, Domino. Ahoj, vítaj. Čau v našom podcaste. Čau tie, ďakujem za pozvanie. Ja môžem povedať to, že domino nie je to len tak, že prvýkrát, že ty si spoza piva, ale že aj my sme v tomto štúdiu prvýkrát, prvýkrát v podstate nahrávame s hostom naživo, čiže toľko veľa prvýchkrát je v podstate vôbec v tomto všetkom, že až sa trošku potím ale máme nejakú pivko, takže... Nemáš čoho, nemáš čoho. My sme veľmi radi, že sa nám to podarilo takto vybaviť s Dominom, keďže ten termín, tie termíny futbalové, alebo tie, no, však jasné. ten dátum je taký, že sa všetko stále hrá, teraz akurát rozdelila tá liga. Domino, môžeš na začiatok. použijem, ukradím takú tú samú formulku na úvod každého hostia, že ako sa máš, v akom si rozpoložení, čo máš nové, nejak tak sa rozbehnime. A, tak mám sa dobre. Uh, tak teraz v podstate sme, ako, ako ste vraveli, sme v také rozbehnutej súťaži, tá šeska sa rozdelila. Takže každý z jeden zápas je dôležitý pre nás samozrejme a, a sme radi, ako tešíme sa na tie zápasy, už aj vyzeráme lepšie, čo, čo myslím, že sa budeme baviť. Určite. A, a, a teším sa na ďalší zápas. My to máme tak väčšinou, že keď máme hostia, tak máme to tak rozdelené aspoň interne, že vždycky najprv dáme že niečo o aktuálnej sezóne, potom, že to je začiatky. Uh -huh potom vlastne kde si bol a potom na záver niečo ešte, čo nás zaujíma. A dneska by som to robil trošku inak, lebo keďže sme v Košiciach, keďže ty za Košice, keďže Košice sú pre, pre mňa aspoň že <laughs> veľmi dôležité, tak ja by som to naozaj nechal na záver, lebo tam tých otázok aspoň ja teda neviem, no budem mať možno Ja miac. potom odídem preč, ja stane ešte. Len na no tú kameru už budeme hovoriť, ty tu aj nemusíš byť. Nie, tak, čiže tak. možno, že dneska by som začal práve, že tými tvojimi futbalovými začiatkami, že by sa možno porozprával, že ako to celé vzniklo, keďže začínal si teda v Ružomberku, ak sme si správne na transfermarkte pozreli. Áno, <súdň> áno, Takže ano. To, je, to je veľmi vďačná stránka, to vždycky využívame. Takže a povedz nám, že vôbec ako si sa dostal k futbalu, aké boli tie začiatky, možno juniorka a potom mužský futbal? Tak e, tie futbalové začiatky, môj otec bol futbalista, ako nehrával na nejakej profesionálnej úrovni, keďže mal e, tri operácie kolena, ale on v podstate od malička, e, tí rodičia, hlavne ten otec ma viedol k futbalu, e, on bol aj prvý tréner môj v podstate, e, ja som vyrastal, ja som z Mikuláša, a hrával som za takú meskú časť FC34 Liptovske Mikuláš Palúcka, mm -hmm. kde on hrával predtým, tak samozrejme aj e, ja ako malý žiačik 6-7 ročný, tak tam boli také tie moje futbalové začiatky. Potom som mal 9-10 rokov, tuším, kde som, kde som prešiel do Ružomberka a tam už to, bolo, už to bolo také, že už som zmenil školu, už som dochádzal do Ružomberka športová trieda. Ráno, ráno som stával na autobus, išiel, išiel, do Ružomberka na vlaku na autobuse a v podstate tréningy a domov naspäť a takto to, tak to, fungovalo stále. A tak som prešiel, tým Ružomberkom som prešiel od žiakov, od dorastu až v podstate, až kým, kým som začal hrať ligu. Takže, takže, ako pek, akože spomínam na to super naozaj a uh, som rád, že to takto dopadlo. A ty si tam, prepáč, Timo, budeme si skákať do reči, poď, to a Tu poď, si poď. môžeme skákať do reči, konečne, vieš, konečne, hey. ale takto mikrofóny, to je dobre, že poď. Ja som sa chcel spýtať na debut, lebo ty si debutoval v podstate dosť mladý, ešte si bol tínedžer, 18 ročný. 17, 17, 17 ročný. Ja si konca. pamätám stále ten zápas. A to zápas. bol Slovnaft Cup? Nie, nie, to bol li, ligový... Si sa jak pripravil? Nie, lebo tak však sa ja pýtam, nebo, zápas, nebol, nebol prvý zápas? Nie, ligový zápas to bol v Moravciach, čo sme prehrali 1-0 no. a tam sa zranil ak- akorát taká kuriozita, lebo e, Lukáš Grešák s Grešovne, niečo sme teraz Aho. v Košiciach a on sa zranil na poste stopera v 60. minúte a Vtedy sme mali taký Lazar tiež hráčov, že veľa aj na, na tom poste stopera, že bolo veľa zranených a, a, ja som bol na lavičke, tak som mal debut a v podstate odtedy, odtedy som hrával, dá sa povedať. A tak bolo to, hlavne teraz, už, teraz je to už také normálne, nie že normálne, ale veľa, veľa, mladých hráčov, 17, 18, 19 roční už pravidelne hrávajú ligu mm. a v tom čase tak 10 rokov dozadu to nebolo ešte tak, hej, že, takže bola to veľká vec pre mňa. A, a som za to rád, že, že v podstate 17 ročne už som hral lígu. Ale aj stoper je taká tá pozícia, že tam tí mladí veľmi nedostávajú tak až šancu, že proste niekde do stredu poľa, alebo keď už je rozhodnutý zápas, tak proste debutuje nejaký 16-17 ročný na, na hrote útoku alebo niečo podobné, čiže asi stoper je ešte o to taký zvláštnejší. E, no je určite, tak je tam väčšia zodpovednosť a ja hodí <coughs> tam len tak mladého chalána, není, není to len tak, tak myslím, že aj tréneri niečo mne videli, samozrejme, bol tam Jozef Chovanec, legenda českého futbalu, Horsigl, asistent trénera, takže v podstate za, oni ma vyťahli, hej. za nich som začal no. hrávať a to im budem stále, stále, budem vďačný za to. No a mňa zaujíma, že ako to bolo v tej dobe, presne, ty si to načrtol, že vlastne nebolo také tradičné pred tým 10 rokmi dať šancu tomu hráčovi, ktorý má tých 17-18 rokov, takže ako to vlastne bolo uh, z toho pohľadu hráčov, že hráči vtedy cítili šancu, že oviem oh, sa prebiť do toho prvého týmu, alebo to bolo také, že radšej nejaké osťovanie, radšej odídem do nižšej ligy, nebudem tu kvázi zabíjať rok tým, že by som sedel, veš, alebo čakal na šancu, že aké to bolo z pohľadu toho hráckého potenciálu vtedy? Tak bolo to, jasné. Tak vždy, ono to začínalo vždy tak, že keď bola nejaká zimná alebo letná príprava, tak vždy išli nejakí hráči z dorastu, takí, čo mali perspektívu, tak išli do Ačka na prípravu na mesiac, aj na dva, vtedy boli aj dlhšie prípravy, hlavne tie zimné. A, a dávali im šancu, hej, aby sa etablovali v tom, v tom tréningovom procese, odohrali sme nejaké zápasy. E, mne tam, tuším, tá zimná príprava mi vyšla veľmi dobre, čo sme boli aj v Turecku, aj, aj ešte neviem kde, už, už si nepamätám, ale vyzeral som dobre, aj tréneri ma chválili, hej, že, že ako mladý hráč, že vyzerám dobre, tak v podstate po tej príprave sa väčšinou dorastenci vracali naspäť do dorastu a my sme dvaja, traja chalani ostali, že normálne sme platným, platnými členmi kadra Ačka a trénovali sme a keď sme nehrali za Ačko, tak sme hrali za doraz. Takže v podstate ja som mal 17 rokov, hej, tak ešte som neriešil, či poviem niekde na hostovanie, alebo, alebo takto, ale bol som rád, že som v tom Ačku už taký mladý, hej, takže to boli také Pekné spomienky. Na to. Ako sa na ťa pozerali spoluhráči, že ešte keď hovoríš, že pred tými desiatimi rokmi to bolo iné, že ako sa oni pozerali na to, že proste mladý Chalan, mladé ucho a už v základe možno... Takže alebo... tam bol Jano Maslo, čo do teraz je proste <laughs> vieč, tanker v strede obrany, 38-ročný pozdravujeme. Tak, tak to je preto, vieš, naražaná na no. to nie. Asi. Tak Janý, on prišiel až neskôr, potom on bol na Ukrajine, tuším, uh, hrával ale tak jasne boli tam boli tam veľké mená Sapy vtedy prišiel akurát tiež z Turecka sa vrátil, zoši. Uh, Maťo Jakubko potom, takže tam boli hráči o 15 rokov starší odo mňa, hej, ja ako, ešte vykal, hej dobrý, dobrý. Pali, napríklad Palikovač ma, hej ma napadal, ma napadal, on býval tiež Mikuláši a v podstate on ma bral autom, ja som mal 17-18 rokov on mal 38-39, takže mohol mi byť otec, ale tí chalani akože, uh, keď keď ty si ukázal aj v tom tréningu, že maká, že, že fakt ti to není jedno, že si len tam a ukázal si aj na ihrisku, tak aj tí starší chalani ťa rešpektovali samozrejme. Tak uh, samozrejme ako mladý som si musel tieto, hej, že odniesť veci a takéto veci uh, odbiť, ale väčšinou tí chalani, tí starší hlavne sa snažili pomôcť. Čiže... Uh, hey. A ako to je potom dnes teda? Ty už máš dneska teda 27 rokov, celkom nie je 38. <laughs> si povedala? Počkaj, by už bol ale zid, nie, ale ja, ja. vieš, čo sme sa rozprávali presne s Matúšom Kmeťom, že má 24, uh -huh. alebo 3, no, a že patrí k ja. najstarším v kabine, tak sa proste teraz pýtam, že keď teraz príde do kabiny v Košiciach nejaký 17-18 ročný šikovný dorastajensk, tak ako sa... Ak vracia sa nejak spomienkami, že si povieš, že ah, ja som bol v tej jeho pozícii, že musím sa nejak inak k nemu spraviť, alebo to je úplne všetko prirodzené a neriešiš? Tak to. je to, akože je, povedal by som, je to také prirodzené. Vtedy pred tými desiatimi rokmi boli, aj tí starší hráči boli na tých mladých, také, také väčšie tak to môžem povedať, že boli nároční na nich, ale ako vraj. keď si im ukázal, že, že na to máš a že makáš, tak vtedy ťa rešpektovali. Teraz je to už také voľnejšie, by som mm. povedal, hej, ale tak samozrejme tí mladí, ako lebo sú aj mladí takí, čo prídu na ten tréning a, a nevážia si to až tak, ako sme si to vážili my napríklad, keď, ah. sme, boli, keď sme boli mladší, hej, okay. takže to je, to, je to iné, kúsok mm -hmm. je to iné. Mm -hmm. okay. No, hej, chcem, že trošku sa, keby sme sa posnuli, že pár rokov už vlastne do prvú tej tvojej kariére, ano. tak v Ružomberku v podstate si zažil niekoľko fakt, že vydarených sezón, či už to bolo nejaké finále pohára, alebo, ak to mám správne napísané, 16-17, 16-17 ste vlastne si vybojovali Európu ano. a hrali ste tam vlastne predkola, prvé dve predkola ste zvládli a do tretieho predkola ste dostali Prepáve, Everton. No to bolo Toto ma veľmi to. zaujímavé, lebo, ale skončilo to 1-0, 1-0, čiže vlastne výsledkovo to nebolo niečo také, že naozaj že Everton nastupuje proti Ružomberku. Uh, čiže povedz na niečo o tom Tam to bola tá naozaj, tá, tá, ten zážitok hrať na tom Evertonu, to bola nádhera, to, na to nezabudnem nikdy. A ako vravíš, ten výsledok bol tesný. My sme na Evertonie v podstate my sme prehrali vlastným gólom, že Leighton Baines tuším strieľal zo 16 a niekto to tam tečoval, hmm. že taký nešťastný gól a ešte predtým sme mali dve, dve tri dobré šance, že sme mohli mi dať ten gól. A doma, doma, sme dostali až nejaké 83. 84. Takže tie zápasy boli, boli také vyrovnané. Samozrejme viac sme bránili, lebo proti Evertony nebudeš, hrať otvorenie, keď tam je Rúny, keď tam je Sigurdsson na takýto hra. Či... Nebolo, <laughs> <laughs> to je čo za kombat to je geniálne takže to je, to je super. fakt akože výsledky super sme uhrali podľa mňa na to hej, že si hral proti týmu z Premier League no a ako sa išlo o tie odvety naozaj že prvý zápas tak asi sa neočakával tak dobrý výsledok. Asi ani možno, no neviem, tak ty mi povedz, či sa očakával. Tak očakával, tak jasné, asi sa neočakával. Samozrejme, ty si si chcel ten zápas užiť. E, vedel si proti komu hráš, ale tak vždy si tak nadstavený, že je jedno. Aspoň ja som tak nadstavený, že idem do zápasu, chcem ho vyhrať. a Je jedno, kto stojí proti tebe. Samozrejme, tá kvalita bola inde niekde. Ale ako vravím, tie, tie, dva zápasy boli si myslím, že veľmi vyrovnané a e, oni to rozhodli potom na konci toho druhého zápasu. No okay, keď ideme ďalej, akože v tej Ružomberskej a na báze tvoje, tak ty si v dosť mladom veku proste, potom bol už, patril si proste k najstálejším oporám v tej zostave, proste naozaj uh, bolo málo hráčov, ktorí mali takú minútaž a takú vyťaženosť ako ty v tom kadri. A ja som si moja robil poznámku, že slovenský Matias Delikt proste, lebo tá mentalita, alebo to, <laughs> mentalita, alebo tá forma, proste to, čo si proste predvádzal, sa úplne podoba to, čo proste bol delicht, keď v mladom veku proste viedol ten tým a bol tou postavou, že ty si cítil, že k tebe, v tebe niečo také proste, že mám tú líderskú pozíciu, chcem byť ten proste líder na ihrisku, alebo to všetko išlo proste nejakým prirozeným spôsobom, že ako si sa na to pozeral? Tak ťažko, jasné, ako bol som rád, ja som si hlavne strašne vážil, že môžem hrať v, už v tak mladom veku ligu, hej, samozrejme aj, aj tie tie tá prvá sezóna bola aj ťažšia aj pre mňa, ja som mal nejaké chyby, samozrejme, možno tí tréneri ma podržali, verili mi, videli vo mne niečo, takže to je niekedy aj o šťastie, Hej. Samozrejme, ja som sa dostal do tej zostavy, že, že veľa chalanov sme mali zranených hej, na, na stoperovi a tak som sa tam dostal, možno keby je situácia iná, ale to je jedno, hej, ale... Uh, áno, ako v relatívne mladom veku som mal veľa odohrané, mal, mali sme v Ružomberku to akože krásne spomienky, výborná partia, fakt tam tí chalani sme makali jeden za druhého, uh, či už na ihrisku alebo aj mimo, sme si veľmi dobre rozumeli, tam to sadlo úplne super. A, a, ten, ako pravíš, delicht, tak je to taký kompliment pre mňa. Takže... takže ja takže zvyknem rád trošku si sa, sa <laughs> trošku hostovi obchať pod kožu, lebo <laughs> potom prídu otázky, ktoré nebudú až také príjemné možno, vieš, tak, ale nie, to sa samozrejme smejem. Tak ja, nie, ale ja som sa tak pozeral, lebo tak ja sledujem tvoju kariéru už odkedy sa predieral do Ružomberka, do prvého ano, týmu. Zase no, si no, tak priérja, že... vieš, ja ťa sledujem, <laughs> <a čo> sledujem <laughs> a ty si de Ale de fakt sledujem, no, že... A sledoval som ťa proste aj v lete 2019, už, pozri, aké pre mňa mm -hmm. zase biež pre A už to A chceš, toto pre ja Nechceme? Sa... Dobre, mo nech sa páči, Ja som sa opýtať ešte... na môžeme. to, že ešte už v rúžom berku si bol kapitán, že proste nosil si tú pásku málo, však ešte aj proti Evertonu oba zápasy si ho tak ono to Mladý bolo... si bol Cipána, že to je... Bol, no, ja som mal 20-21 no. rokov, hej, a boli tam chalani. Ako ono to, Noro Hrnčar bol tredy tréner. Uh, Pozdravujeme týmto, lebo Noro takže mm. <laughs> <sa dôjaši>, jasné. <laughs> takže, Noro Hrnčar bol tréner a tam, ono to bolo tak rozdelené. Bolo tam ešte Sapi, bol tam dubo, a hmm. oni dvaja boli takí, takí dvaja líderi, hej, na ihrisku aj mimo. A potom tretí kapitán, on spravil v podstate, že kapitán mladých, tak dal mňa. Hmm. A oni dvaja, keď neboli na ihrisku, tak tá páska išla mne. Jasné. A potom e, sapi mal, bol zranený, Ďubo potom aj odišiel, tak tá páska v podstate mi ostala. Hej, že, že mi veril a naozaj aj chalani skúsenejší boli všetní, Jano Maslo a títo. Takže... <tým> Takže bolo to, aj pre mňa to bolo, hej. No hejlo, tak tá páska to nie je, že len na ihrisku si kapitán, ale aj v šatni máš mať nejaké rozhodujúce slovo? Tak je to jasné, že tie veci v šatni, keď sa riešili, ako keď vravím v Ružombergu bolo minimum problémov, tam fakt málo čo sa muselo riešiť, lebo tá kabína bola zdravá a všetci boli fakt super, super chalani. Ale tak aj tí starší tam mali slovo, ale ten kapitán som bol ja na tom hrízku, ako rozhodol tréner. No ale tak vážil som si to strašne a som za to rád. Poďme do, <laughs> do 2019. ale 2019, ale to ne, nechcem, že rovno do toho hupnúť, vieš, ne, krudne, som sa krudne, k tomu ja to... prepracovať, musím... lebo vieš, uh, dneska bavili sme sa presne o tom, že keď si mladý hráč a veľa rýchlych rozhodnutí príde v tej kariére, nejaká ponuka z ano. zahraničia, ešte v akademickom veku, že ešte máš tých 18-19, a tak ďalej. A proste ty si bol naozaj, že vycibrený hráč že ligy, proste mal si za sebou niekoľko sezón, proste bol si kapitán, vedel si tú hru čítať, proste vedel si, ak tá liga vyzerá. Čo asi chceš od tej kariéry? Proste napriek tomu, že sme mal málo rokov, už si proste bol úplne inde, než možno ostatní tvoji rovesníci. Tak ako sa rodilo to, že OK, je ten čas, idem ďalej a či si nezvažoval nejaké zahraničie, alebo v akom si bol vtedy rozpoložení celkovo? tak ja ešte do toho skočím, lebo e, ako sme sa bavili o tom to Evertone, to bolo neviem, 18-19 alebo 16-17, aj v 17, neviem. tak v podstate ja som mal aj výbornú hej, že sme hrali na Evertone, sa nám darilo, aj v líge som dal, tuším, nejakých 5 gólov za pol roka mm -hmm. a už, už vtedy sa niečo rysovalo, že jasné, každý sa chce posunúť, hej, Už ja som mal dosť odohrať, chcel som sa posunúť tiež niekde do nejakej lepšej ligy. A vtedy bol si pamätám prvý tréning v zimnej príprave, bým súboj a som si roztrhl križný ves, hej, takže dával som sa dokopy 8 mesiacov v Bystrici u Romana Švantnera. A potom som v podstate naskočil do rozbehnutej ligy a po sezóne som odišiel do, te, do toho dacu. A keď sa bavíme, ten dac mi prišiel vtedy taký, taký najkoreknejší, aj videl som tam potenciál, však tam tie podmienky klubu akože sú výborné, sú až premakané, hej, to radosť tam hrať a radosť tam trénovať, tí ľudia a rozhodli sme sa predať, no a bola mňa výborná voľba. No vidíš, o tom, o tom Kryšáku sme sa ani vlastne veľmi, sme o tom nedobne premyšľali, mm. no. Ono to bolo hej. takto, hej, ono to v podstate... Že nie je to infoška, čo na ťa teda vyskočí tak nejak... Hej, nekde, hej, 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 že nebol vidíš? som nejak dlho mimo, celkom uh -huh. rýchlo som sa dal do uh -huh. z toho a... a ale ťažké zranenie naozaj, že v podstate no. už cíti, že to koleno není tak, ako bolo predtým, ale naozaj musíme aj Romanovi, Švantnerovi poďakovať, akože skvelá rehabilitácia vo finále som ešte, ešte po tom zranení som bol silnejší a ešte som bol rýchlejší, hej, takže mi to v podstate fyzicky mi to pomohlo. No, či je ten Dac potom, to bola že tvoja jasná voľba, alebo možno sa ti tam rysovalo niečo, neboli nejaké iné ponuky, alebo proste... Lebo povedal si, že akože jasné, že ten Dac? Uh, bol, niečo tam bolo. Ono to bolo, bol to začiatok prestupového obdobia. Ja si pamätám, že sme boli na sústredení v Ružomberku v Polsku, a ten dac bol taký, vtedy odišiel Lubošatka a Tomášovk, hmm. odišli do Polska a oni narýchlo potrebovali stopera a mali jasne prvú voľbu a si pamätám, kuse mi zvonil mobil od, od Hybalu, od, od športového riaditeľa od agenta, že oni tak na to keby chceli to hneď, čím skôr a samozrejme ja som nad tým rozmýšľal niečo, nebolo nič konkrétne v tom čase ešte zo zahraničia tak sme sa rozhodli predať a ako vravím podľa mňa super voľba však k tomu sa asi dostaneme ešte to je stále, že rozhodli predať že po Košicku, že predať, predať. predať ja mám vychodiť. Sorry. <silence> to, to bolo, to bolo veľmi uh, dobré. Áno, áno. Ďakujem, to taká To bolo tak geniálne. E <SILENCIO> <SILENCIO> to, to, mne to ani nenapadlo preto mne v živote napadajú, vieš, aké hlúposti. Ja som veľmi prekvapený, že mne to napadlo A že predac, alebo čak ja furt, že dás, za za vieš, že to je dobré. No OK, to je sa predac tvoju kariéru do, do teda, do stredy na juh. Ty si už v tých podmienkách hovoril, ja stále, keď máme hostia, ktorý hral v minulosti v Dacu, lebo nemali sme ešte hostia ani z Dacu, tak uh, <laughs> tak uh, vždy sa na, o tých podmienkach chcem rozprávať trošku viac, lebo ano. musíme si proste priznať, že neviem, či na Slovensku je klub s lepšou infraštruktúrou, ako má vôbec. Dunajská streda. Co... Som tak, Dunajská aby streda. sme to obmenali. Áno, áno. Že čo to bolo pre teba, ako pre futbalistu určite, však ja neviem, že Rožan Berok trenuje na poliu, ale proste, že ano. je no, tak tam... To hlisko, sem tam vyzerá, no, hej, sem tak. tam vyzerá a že proste ten, ten DAC, Dac, Dunaj, Dac Dunajská streda, má naozaj podmienky profi top šport, proste futbalového klubu európskeho rangu, tak proste aké to bolo pre teba tam prizrazu, že o, to je niečo iné? Tak tam to bolo odstrelené, hej, tak ako hovoríš, tak v Ružomberu, je taký rodinný klub, hej, že... No, no chodiný... dobrá, vyhor, vždy, je to je dobrá vyhovorka, vždy, keď to niečo, je to my sme rodinná ale, firma. Ale tak nie, je viac. to viac, taký je to viac. Ale nie, akože v to, na, to nie, nie ale... Nie lebo oni fakt, uh, oni fungujú dobre na to, s akým rozpočtom a celkovo, takže, ale ten dac, ako hovoríš, to, to bolo je odstrelené, hej, tie podmienky, máš vlastnú budovu veľkú, dvojposchodovú, len dá sa povedať prejávamúctvo, krásna posilovňa na regeneráciu, video, kinomiestnosť na videá, takže taký, ešte keď máš voľný čas medzi tréningami, hej, tam máš biliard, e, e, taká game room, hej, ak by som to povedal, máš si dať teda kávu, naješ sa tam, obe, e, obedy, raňajky, takže úplne, úplne odstrelené, hej, takže kto klobúk dole, ako celkovo ten, tá Dunajská streda, tá akadémia si myslím, že sa môže rovnať s tou strednou Európou, hej, že s tými veľkými mústvami z Polska, z Maďarska, tam to je úplne na, na inej úrovni. No ale celé to pôsobenie vlastne tvoje v Dunajskej vypalilo pomerne dobre, 4 roky si tam bol. Áno. No a dozvedel som sa, dočítal som sa, že si bol historicky prvý hráč v klube, ktorý odohral viac ako tisíc minút v európskych súťažiach. Hej, to ani neviem. No. popravde. 14 zápasov... <laughs> že... <Gratovujeme>. Všetko najlepšie. <laughs> že, že 14 zápasov vlastne v Európe, overím si 14 zápasov, je nejaký taký, čo tak naozaj, že vyskakuje spomedzi tých všetkých, ako povedzme, asi Everton v Ružomberku bol taký, že najpamätnejší. Áno. A nejaký taký v Dunajskej? Dunajskej, e, pamätám si, alebo najkrajšie spomienky mám na Jablonec, čo sme hrali. Uh, to vtedy bol COVID a sa mm. hrala Európska liga na jeden zápas. A my sme dostali Jablonec v druhom predkole doma a sme vyhrali 5-3 po predložení, ale to bol zápas akože hore dolu, 120 <laughs> minút a v kuse sa niečo dialo na jednej, na druhej strane, ale vtedy sme hrali fakt, fakt super. A to že si pamätám, ten zápas. Ja, ja viem, mi Mari Marisa, mi niečo. Hej, hej. <laughs> A som som som, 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 išiel povedať, že ako v rámci, keby si nehral v Dunajskej strede, tak by tá navštevnosť aj počas covidu, aj mimo covidu bola veľmi podobná, lebo veľa štadiónov žiaľ Bohu, žilo prázdnotou <laughs> na Slovensku, takže, ale akože, <laughs> viem si, ja si na to fakt pamätám, že to bola taká, taká prestrelka riadna, to bolo ako mega zápas, to spraví čo s hráčom, keď taký zápas má za sebou, proste ten adrenalin, ty si zaspal koľko, dva dní potom, alebo jak to tak proste... Bolo, tak tam bol, my sme hrali štvrtok a potom si hral v sobotu už ligu, hej, takže ja. tak tam ja. nemáš, nemáš moc na to čas, ale akože to bol fakt šialený zápas. My sme viedli 1-0, potom bolo 1-2, potom sme vyrovnali, dali na 2-3 a v 90. minúte sme dali na 3-3 a na konci sme, sme to zlomili v tých... Ale bol to fakt, tedy sme boli hotoví, akože fakt bol, bol ťažký zápas, bol hore dole, ako vravím, ale potom tá, tá radosť po, potom tom zápase bola, bola skvelá. No a ten, tá Dunajska mňa vždy zaujíma, že alebo tak jasné, že týmy, ktoré sú proste zvučné, Dunajska medzi ne patrí, uh, majú titulové ambície, kto by si povedal, dobre, pomedo sezóny je jedno, že ako to skončí, ale že ako zneli, ako zneli predsezónne pokyny od vedenia alebo proste od trénerov v Dunajskej, bol, také, že proste tento rok je náš a Slovan no more, alebo proste, že ako sa ide v Dunajskej do novej sezóny, ma veľmi zaujíma. Tak máš tam nejaké ciele, hej, vždy to riešiš tie ciele, športový rejiteľ, tréner, tam nikdy neboli nejaké veľké vyhlásenia, podľa mňa, čo ja som tam bol, že ideme teraz, vyhráme titul, hej, lebo ten Slovan je, je finančne je ešte odstrelený od nás, hej, teda bol od nás, čo sa týka, mali Dovolím si povedať, mali lepší, lepší káder, širší káder, však to vidíme aj teraz, hej, že dokážu hrať Európu, sú vysoko a potom pretočia jedenáctku a hrajú výborne aj v lige. Ale mali sme, boli tam tuším dve sezóny, aj za trénera Štortka, aj teraz za Aďagulu, za poslednú sezónu, že sme boli blízko tomu Slovanu hej, a nejaké malé detaily rozhodli o tom titule, a, a, ale tie ciele boli tak, že chceli sme byť každý rok lepší, hej? lebo vtedy som prišiel, boli sme na treťom mieste, potom sme boli na druhom, potom e, v podstate tá Európa bol taký základný cieľ a, a, potom vždy, sa, vždy sme počas priebehu tej sezóny sme videli, že či máme na to byť prvý mm. alebo nie. No, ale keď sa bavíme vlastne, že o tých titulových šanciách, nejak Dunajskej strie a tak ďalej, tak tak jedno meno tam nejak tak vystreluje teraz aspoň pre mňa, a to je Nikola Krstovič. Ktorý... No jasné, to je. Ja by som sa o ňom trošku chcel pobaviť, lebo tak ono to bolo jasné za tie dve sezóny, čo vlastne bol na Slovenskej lige, že No je proste tak kde inde, že na ihrisku bolo ano. vidno, že aj ten taký futbalový kumš, tá proste tá genialita, proste to, to tam aj sršalo z neho. Áno, áno. No a vy ste neodhráli teda spolu, že málo zápasov, takže ma zaujíma, že aký bol možno, že človek, lebo ako to, aký bol futbalista sme videli všetci, hej, teraz kope za talianské leče, úvod sezóny bol taký, že The Athletic o ňom písal, že to je objav sezóny. Áno, áno. Teraz trošku ako, že sa mu to až tak nedarí, no ale tak, aké to bolo s ním hrať? Tak futbalista výborný, hej, to sa nemusíme ani baviť. E, fakt veľmi, ako človek, e, taký sebavedomý, hej, tak zdravo sebavedomý, možno na niekoho pôsobí až tak arogantne niekedy, ale on je, on je taký svojský, hej, že, že, tak pôsobí tak sebavedomo, ale super chalan, akože posranduje, fakt normálny chalán akože môžem iba v pozitívach na ňom rozprávať a na ihrisku vravím, že on by dal gol aj spoza brány, hej, mal takú formu, že, že, ty kokos fakt klobuk klobúk dole, hej, že taký, taký útočník. Vyzerá aj taký, alebo pôsobil na niekedy tak, že agresívne, že on takedy vyzeral, že sa išiel pobyť na tom bol, on bol taký... do úsmelu, tak skočil do úsmevu, tak... Hruca krv, Hruca, no, tak Balkánci, no, hey, tak oni no. sú takí aj emočne, hej. A chcel vyhrať, ale mal to, mal vždy tú hlavu nadstavne, že idem dať gól proste, hej. On... No, ale že nebol taký aj v šatni, že proste on sa prepol toho zápasového režimu a tam išiel sa zdrať, ale že v šatni bol taký, že celkom klidek. Uh, hej, hej, akože jasné, tak uh, on je... Že nebyl sa s vami, nebol, nebol, že, že by bol nejaký problém s ním, hej, ale on, ako vravím, on bol taký, taký emočný Niek nieke niekedy v niektorých situáciách, ale fakt ako šatni žiadny problém s ním nebol úplne. Hra sa lepšie tomu týmu, keď vie, že máš na hrote proste hráča, ktorý je proste, že skoro isté, že to, čo dostane pred bránku, že to premení na gol. to tam a ideme na to. Tak ale zase, hej, Krsto dal veľa go, bol najlepší strelec, ale myslím, že aj to mústvo hralo. Hej, že aj pracovalo pre neho, že, že fakt sme hrali dobre a on v podstate on bol tá čerešnička, že on to tam dával, ale je to dôležité, jasné, keď máte v no, útoku no. takého snajpera, ako bol on, že v podstate každý zápas dal nejaký gól a mal kvalitu, hej, že vedel aj v 16 po centri, vedel si sám vypracovať akciu, vedel nahrať, takže on bol taký komplexný útočník, by som mm -hmm. povedal. Pozapíva vzniká aj vďaka nášmu partnerovi, pracovnej agentúre Areon, ktorá prináša ľuďom príležitosti uplatniť sa v Nemecku v prestížnych spoločnostiach a to aj bez znalosti cudzieho jazyka. A ešte ma zaujímalo, že ako to bolo v tej Dunajske, keďže Dunajska má veľa hráčov z kadra proste aj zo zahraničia. Vieme, že tam točilo dosť trénerov, ktorí boli tiež zo zahraničia. Tam. Že ako sa potom hrá Slovákovi v slovenskom klube, kde sa veľa po slovensky nedohovorí. Proste, že... Uh, vieme, že Slovan tak fungoval, vieme, že, mm. mali, že mali, povinnosť rozprávať čatní po anglicky, naopak, ja to vždy dávam pri, pri Ronaldo, Slavii, Praha napríklad, je zase naopak tlačia do tej češtiny a ano. aj ten tréner má po česky tie prejavy a skôr sa tí zahraniční hráči učia základy a že ako to bolo v Dunajskej v rámci tej nejakej multikulty. Uh, angličtina. Angličtina, angličtina, hey. uh, uh, nie, angličtina, hlavne. Takže ako hovoríš, tam bolo, my sme tam mali 14-15 národností, takže není to, to ľahké tiež sklobiť tú partiu, no. ako napríklad keď som bol v Ružomberku, čo sme boli sami Slováci, možno jeden, dvaja zahraniční a tu na Udunajske sme boli 4 a 5 Slováci. Hej. Mm. Ale akože nebol problém, fakt uh, uh, boli, však mali sme Nemcov trénerov, Portugalcov, hej, tam tiež sa tí tréneri striedali a v podstate Aďo Guvola bol taký za tie 4 roky, čo ja som tam bol, tak to bol slovenský tréner, ale aj Aďo rozprával po anglicky, hej, lebo máš mm. celú, celú, šatňu, máš e, z iných krajín, tak e, potrebuješ, aby ťa rozumeli. Hej, skoro sa cítiš ako zahraničí. Ne? Tak cítiš sa ako zahraničí, hej, ale tak zase... <laughs> <Do> lenky, <laughs> tak ale zase je to, má to všetko aj plusy, minusy, jasné, ten, aj tá angličtina, veď už všade sa rozpráva po anglicky, naučíš sa to a je to taká príprava e, ísť do, čo ja viem, do nejakej inej ligy a tam už sa tam už to je normálne, že sa rozpráva po anglicky, takže, ale angličtina áno. No a teda po tých 4 rokoch tvojich pôsobenia, čo? Idem do toho. Hej, poďme na to, poďme to. Všetkých nás sa zaujíma, čo to je. Čiže štyri na, roky, roky teraz vystrite sluch. 4 roky uplynuli a tam v podstate prišiel nejaký taký polový predaj, neviem, v Dunajskej tam veľmi veľa hráčov teda veľa, odchádzalo veľa. aj s tebou. Nepredlžila sa ti zmluva a teda prišlo to, že otvorili sa ti dvere, rozhodoval si sa, kam ideš. Ano. Napadla voľba na grécky volos. Grécky volos, no. A čo Poždňujem. ešte bolo na okrem greckého volosu na stole, by ma zaujímalo. Áno, Každý máme svoju nejakú podcastovú uchylku. Sama má reprezentáciu, ja mám presúpové špekulácie. Okay. To je proste moje, sorry. Domino, musíš povedať ešte, že čo bolo na stole okrem volosu. Mal som atromitos tiež na stole, tiež z Grécka. Sprech, to je, ja, to <laughs> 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 ja, to atromitos. ja, ja, už teraz, ok, pardon, už viem. A, akože tam bolo, tam boli také šumy, ale ten volos bol taký najkonkrétnejší vtedy a bolo to skoro. A ja som vždy chcel, že proste nechcel som prestúpiť v auguste, že už pôjdeš v podstate do ligy. Chcel som absolvovať tú prípravu s nimi, a aby som bol pripravený, aby som si tam zvykol a išiel som do ligy. Hej. Takže aj preto som sa rozhodol pre Volos. No a mňa zaujíma, že za akými očakávaniami si tam možno išiel. Tak vieme, že tá grécka liga, <laughs> grécky fanúšikovia, no nie je to, že úplne najstabilnejšie prostredie, uh, ale tak povedal si uh -huh. si, že, že možno že to vypáli? Tak videl som tam šancu, samozrejme, však je to top 10 líg, hej, no to ja, Bez debaty, Ako určite. Chcel som, chcel, som, sa posunúť hlavne zo slovenskej ligy niekde vyššie a to Grécko mi prišlo také vtedy v tom momente tak najlepšie, hej. A a, tak očakávania mal som jasné, tak chcel som sa hlavne ad, ad, adaptovať rýchlo, hej, aj tá, počasie je tam úplne iné. Hej, mali sme prípravu dva mesiace, čo na Slovensku sme mali mesiac a hotovo a ideš. A tam bola dvojmesačná príprava, lígu sme začali až v auguste, koncom augusta. A aj tréning je o 8 ráno, o 8 večer, mm -hmm. keď máš dvakrát fázu, vonku ani nemôžeš ísť, lebo Dvoj... tam sú 40-ky mm -hmm. teploty, hej, že Jasne. akože extrém teplo. Takže bolo to iné, no. Takže tak som skočil do toho. <laughs> no, no, nemal, si, nemal, si, nejaké... Bavil si sa predtým napríklad Erik Hendrišek hral Bavil som sa, áno. Hej, že kontaktoval si ho, tak vy ste, vy ste, to byť k no, taký nejaký, taká tá základňa. Takže a čo ti on povedal? Lebo on uh, povedal, aj v našom podcaste sme sa bavili, on tiež povedal, že to bolo proste veľakrát v tom Grécku náročné je, yeah, jednať s tými ľuďmi. Tak bol, bol, ale ale že, hej, hej, ja som sa pozastavil, ak si povedal, že sa snažil adaptovať, že či som vôbec ako... Že, aj, či ani si ani Ale že, čo, ti, čo ti, povedal Erik o tom, že... A s Erikom som sa bavil, tak, tak, mal som aj od agenta, aj od Erika, že že tá grecka, že proste není to tak ako napríklad tu na, alebo v tých iných ligách, hej, že, čo sa povie, tak neplatí stále okay, okay. <laughs> tak to poviem ale Erik Vravel. no tak tam hlavne bol problém majiteľ, hej, však ten bol ten bol úplne, že, <laughs> že neviem ani nejaké slovo povedať, hej ale Erik ma pred ním varoval, ale tak ja som si veril no, však mal som dobrú sezónu, vravím si že dobre, že ukážem sa budem tam, budem hrávať, možno ešte potom sa niekde posuniem, takže no ale to po, potom to rýchlo zhaslo Hej, čiže vlastne ty si tam začiatkom leta prestupoval, ale potom prišiel september tá, uh, ten, ten, povestný zápas, to bol ja hey, Ateny? to bol Ajk. Ajk No, povedz mi, že, lebo, dobre, aby sme to nejak predostreli, bol toto teda zápas, bol 2-2, uh, koniec zápasu, centrovaná lopta, išiel si tam to, toho proste rukou, ruka, penálta, prehrali ste 3-2, stáva sa, no tak proste si stoper že do toho súboja. Za mňa to je niečo proste úplne pochopiteľné. Dobre, ano. tak stratili sa 3 body, respektive bod, lebo bola remis a stratil sa bod. A bolo to niečo, lebo potom vlastne ten klub komunikoval to, že na základe toho nejak s tebou rozvezujú zmluvu, hej, hej. do budúcnosti mu nič neprajeme. Táto veta no, zarezonovala slovenským internetom bol, a boli aj také nejaké preklady, že, že neprajeme mu nič dobré, ale reálne ten preklad bol, že nič mu neprajeme ale budeme na neho spomínať. Budeme na neho spomínať. No akože keď to vyšlo, hej, tak ja som si myslel tiež, že lebo veľa, veľa, všade sa to medializovalo, hlavne tu na Slovensku. Mne toľko novinárov písalo, že bol strašný boom z toho, hej. Tak a... to bolo... Bolo to, to bolo to. Nás hey, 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 hey. to čo, to je, ale... To sa nestáva proste, vieš, to nehražia ja neviem, tretiu kolumbisku, vieš, proste, hey. že ten teda niekto, vieš, ti niekto tým, lebo si, vieš... Ja, mňa, ale... mňa toto skôr zaujímavé, vieš, či to bolo niečo postupné, že dobre, ten majiteľ, alebo ste si nesadli s trénerom, alebo niečo podobné, alebo proste fakt, že prišiel ten jeden zápas, jedna ruka a povedali si, že Kamaride je konec. Tak uh, akože mne to bolo tiež tak, uh, tak povedané, že v podstate po tej ruke, že to bola chyba ako jasné, bola to blblbl, ja som vedel. <súdňujem> Dobre, <súdňujem> ale ale tak, Ja si myslím, akože ja teraz tak keď idem spätne, tak rozmýšľam nahlas nad tým, hej, že to muselo byť niečo čo možno sa mu nepáčilo od začiatku, hej, lebo mali sme tam nejakých 5-6 prípravných zápasov, čo sme odohrali, ten, a ten prezident, ten majiteľ, akože keď sa mu niečo nepačilo, on prišiel normálne cez polčas do šatne, v polovici šatní nadal a choď hrať potom, hej, mm, takže a tam to funguje <laughs> normálne, Proste Super, u u to, un... alebo napríklad mali sme tréning, robili sme nejakú, nejakú taktiku, nejaké zakončenie, že stoper dá diagonálu, k, krajný bejk ocentruje na útočníka, a útočníci nedávali góly, on normálne prišiel na tréning, stop Pol tréning a začal útočníkom, že za toto ťa platím Tyko, a takéto veci, hej, že... A vy ste tam mali športového manažera nejakého? Mali do, sme, ne? ale to je Am, v podstate ako figurka, hej, mm -hmm. lebo všetko, to je jeho klub, tam to nie je ako tu hej, alebo v iných, Jasne. iných ligách, povieš si Grécko, vyspelá krajina futbalová toto, ale... A tréner bol s tým úplne OK, hej, že... Tréner on? bol tréner bol čisto figurka to, to ti vole. poviem že všetko tam riadil ten ten tento. ale ako tréner tréner bol v pohode s trénerom som nemal problém samozrejme nevravím, že som tam odohral nejaké perfektné zápasy že mal som aj ja nejaké chyby ne hej si ich ani odohrať, ani som nie že potom na, pol na rok, čo vieš. ma brali hej na čo ma brali potom keď v podstate no, no veď práve vieš ale že ty si sa tam cítil, povedzme, že okay, že alebo cítil si sa tam nejak, že nechcený. Uh. Tak nejak sa, a ja sa snažím nejak rozmýšľať nad tým, že proste fakt, že tým, aj že to tak medializované bolo všetko, že že to nie je niečo bežné, čo sa stáva a ešte, že takým spôsobom ste ju rozviazú zmluvu a rovno ťa vlastne pošlu preč. Áno, áno, tak e, akože ja som sa cítil dobre, ako aj chalani, kabina, všetko, s trénerom som nemal problém, ja nie som ten typ, že som nejaký problémový, hej, že, že niečo som spravil, ok, tak teraz preto to končím, ale Akože, tak jasné, ja som bol tiež v nejakej fáze, že som sa tam adaptoval, lebo to počasie, hej, potom rodinami prišla uh -huh. a bolo to iné, hej, ako na Slovensku, lebo aj tie teploty, aj všetko, no, aj, aj tá kultúra, hej, ale a ja som bol z toho prekvapený, aj smutný, hej, že sa to stalo, lebo vždy som sníval hrať nejakú, nejakú vyššiu ligu, čo sa mi podarilo a v podstate po troch mesiacoch som skončil, hej. A tá komunikácia to bolo už po, v podstate sme hrali večer s tým Majekom a na druhý deň už mi volal agent tak už som vedel, že niečo nie není dobre, hmm. že choď za office, do ofisu so, so, športovým riaditeľom, hej, tak už keď si ťa volá. A tak kde sa a... som stal prezident, <laughs> ja, S prezidentom som sa ani nerozprával napríklad. Fakt? Ani, ani slovo. No ale asi to išlo od neho, nie? No teda... jasné, že to išlo od neho. A že on šport... tak posunul. hej, hej a športový mi povedal, že v podstate, že chcú rozviazať zmluvu, že ak nie, tak tu budem kúsať dookola hryska, že ani, že ani už nemôžem s mustom hmm. trénovať, hej, a už bol 4. september, hej, všetko zavreté, všetky Ty, prestupové asi... obdobie aj bo bolo Slovensko, Maďarsko a tu na tieto okolité krajiny. Takže nebola to ľahká situácia aj vtedy. Že... Dostal si niekedy nejaké vysvetlenie, že prečo? Hmm. Protože v podstate nie, v podstate nie, nebolo tam ani vysvetlené a aj to čo, čo ako sa prezentovali tým vyjadrením na Facebooku mm -hmm. alebo na stránku ich, mm -hmm. tak to absolútne neviem, lebo ja som tam nik nikomu nič zle nespravil a tak to toto to skončilo, aj keď e, videl som už po taj, počas tej prípravy, hej, tak to ako ja tam skončili traja štyria mm -hmm. Potom ako som ja skončil, že ako odišiel aj samomrazotial, presne takto isto, a odišli ďalší traja štyria chalani. Tak u nich, u nich to je úplne bežné tam. Čiže nemusíš to brať osobne. Hey, ja ani to neberiem, keby to hey. berieš osobne a si stále uh -huh. máš to v hlave niekde, tak to tiež není A možno, že tie, te Aeka, ten zápas za ten bol niečím, že špeciálny, lebo zase ako ja nie som úplne, neviem, neviem ak Timo, ale že ten prehľad v greckej lige môj nie je až taký, že perfektný. si počul môj prehľad, som myslel, že, som myslel, že rozprával o <laughs> <a rozprával, laughs> Ale, že či, bol nejak extrémne významný ten zápas, ale tak bol to začiatok ligy, takže bol neviem si predstaviť, ligy. že by to bolo nejaké úplne, že Bernamín sa toho... Že... No, dobre, proste... oni, ja si myslím, že oni mali, vieš, lebo bolo skončil minulú sezónu v prvej šeske mm -hmm. a tam sa dostať do prvej šesky pri Olympiáko z za týchto veľkých klubov ja, to ja. je tam e, pre tieto malé týmy ako Volos, to je ako vyhrať titul hej, a že tam hráš a oni Ech. čakali ten istý scenár že, že to bude a my sme prehrali e, teda remizovali sme prvý zápas prehrali sme druhý a tretí my sme hrali od 20. minúty e, aj k mal červenú kartu hej mm -hmm. takže oni očakávali že my vyhráme a nakoniec nakoniec nám to nevyšlo hej a Neviem, neviem stále prečo, hej, že stále si dávam aj, aj tú otázku, že prečo, že, že ale tak bolo to určite to bolo od majiteľa toho klubu a No, no myslím, keďže že aj v tých médiách to tak nejak. Aj bolo. hej, aj v tých médiách, však aj on má nejakú minulosť za sebou, čo sa týka tohto, hej. To... každý čo vlastne v Grécku, ale tak bolo to jasné, ako bol som smutný z toho, ale však život ide ďalej. A zamyslel aj. si sa na 3 sekundy, že ach, ostanem? Že stojí to za to napríklad, že z finančného hľadiska, že... Hej, hej, akože poviem na rovinu, tak ale máš 4. september, hej, a ja vravím, ja že OK, Dobre, tak otázka. kaš... Tak vravím, že ok, kašlem na to, tak, lebo čo, teraz rozviazujem zmluvu, a všetko je zavreté pre vstupové no, obdobia. a, a, šlaku, a, a, budem, a budem, budem bez mluvy, bez príjmu, bez peniazy, no, no, takže aj to ma napadlo, ale, ale ja to. som vždy, uh, alebo ja som tak nadstavený, že chcem hrať, hej, samozrejme, a však mám, stále som mladý, si myslím, 27 rokov. Si, si, všetci, všetci sme mladí. Počkaj, počkaj, ale to, to, to naozaj to. bolo. Počkaj, to bolo myslené tak, že ako sa posunul ten futbal za tých 10 rokov, že dnes už ten 27-ročný je považovaný za vyzretiešieho člena kabiny. Jasné, že <laughs> chlapci akože obidva sa do ňa pustili som, Máš tam dôkaz na kamere. Oni sú presile, tak, mám to na kamere. Ja ale však ešte o to, že keď si stoper, keď sa ešte o tom veku budeme baviť, no tak stoper je tá pozícia, kde proste fakt aj po 30 ke kľudne, 33, 34, 35, nebudeme sa k tomu Dobre, poďme sa radšej vrátiť k tomu, že teda rozhodol si sa odísť. A prišiel následne teda ten prestup do Košic. Áno. Košice. Košice, Košice, veľmi som teda ešte raz, neviem, či som to povedal, na začiatku som veľmi rád, že tu máme konečne za sebou hostia z Košic, lebo neviem, prečo nám to tak dlho a moje košické srdiečko je teraz veľmi šťastné. Ale ja sa... mám ešte aj poznámku, že samo sa teraz opustí. takže Ja mám na to právo. Ja, a keď to bude hozbardiová, tak... No, dobre, poďme sa vrati k tomu, čo je vlastne podstatné, že prišiel prestup do Košic. Ano. Ako sa to vlastne zrodilo? Viem, že v Košice boli presne v tej fáze hra... nutné hľadali stopera. Proste ano. potrebovali zaplatať nejaké tie diery, boli tam zranenia a prišiel si tam ty, všetci sme boli extrémne šťastní, pretože keď proste príde takéto meno, ktoré má fakt, že bohaté skúsenosti zo Slovenskej ligy a dobre, nevyšlo nejaké ten angažman v Grécku, ale proste prišla taká posiela o Košic, tak všetci sme boli takže hotoví. Tak to sú čiže, som čiže poďme, ešte kým sa dostaneme k tej ďalšej téme, ktorá sa stala vlastne po tom jednom zápase, ano. tak vôbec mi povedz, že ako vlastne vznikol ten prestup do Košíc. Tak ono to bolo strašne narýchlo, hej, lebo dá sa povedať po zápase zaek mi povedali, že rozviážame zmluvu po uh telefonátok s agentom, s Mišom Holešťákom, tiež ho musím, chcem ho spomenúť, lebo fakt mi pomohol veľmi, že on mi povedal, prvý telefonát sme mali, že Domino, to tam ostaň, lebo nič nenájdeme, alebo ťažko niečo nájsť za 2-3 dní a vieš, ktoré krajiny sú otvorené a ja hovorím, že dobre, že už som bol aj tak nastavený, že tam ostanem, ale že skús mi niečo nájsť a Mišo mi doniesol do 6, 7, 8 hodín mi doniesol 3-4 dobre ponuky, hej, že mm. ešte som si mohol vybrať. Takže... Čiže, a tie košice... Ko... košice boli piata ponuka. Nie, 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 tak keby bolo... <laughs> pardon, <laughs> to, to... Rača, koši, košice, košice <laughs> pardon, pardon, nie, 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 nie. Mám rád Košice, ja prebáš do minu. ja som A prorujúč. tie Košice mi tak boli, tak najserióznejšie mi prišli. Viem, aký projekt tu je, hej, že ten klub bol v druhej lige, je v nejakom procese budovania, hej, postúpili do prvej. Chceme sa zachrániť túto sezónu, samozrejme a o pár rokov, alebo ten ďalší rok tu Ďalšie sezónu zase to bude lepšie a môžeme byť na vyšších priečkach. Takže dávali, dávalo mi to zmysel. Veľa chalánov som poznal zo šatne, čo som hrával, hej, či už v Ružomberku. A takisto aj tréner ma poznal dobre, Šoltis, takže aj s rodinou, čo sme sa bavili, nám to vyšlo najlepšie na Košice. No čiže ten september, už v septembri si prišiel do Košice. V septembri som nepanáta? prišiel, no. Áno. No a... Hm, no. Aha. Veľa si toho nestihol proste na tú jeseň odohrať, čiže prišlo rovno zranenie v prvom zápase? V prvom zápase, no. Kľučná kosť, zlomená. Kľučná koz v A no. prišla, a to si pamätám fakt, že prvý zápas, domino, kružák, paráda, všetko, a potom už bolo, že zranenie, a potom som novaj čakal, že aké budú tie titulky, a prvá titulka si pamätám, tam Košice na SK na webe to dali, že nezahráš do konca roka. Čo? Jak to je možné? No čo, čo ty vieš, že akože, dobre, tak fanúšik aký chce, ale no, že, no, čo to spraviť s hráčom, keď proste tak. máš toto se, za sebou v Grécku a. Tak bolo to, jasné, už konečne vravím, že to Grécko bolo náročné psychicky, hej, ten koniec, konečne vravím, že sme prišli do, už do Košic, že začíname od znova a bím, prvý týždeň, mm. hej, že, že sa toto stane, také nešťastné, hej, že som tam s, sa šmíkol, som tam narazil o, o supera a som tak nešťastne padol, ale som už vedel, že je zle, mi to tam tak za, ako keby puklo, hej, som nemohol pohnúť ani ramenom, mm. takže na druhý deň som mal hneď operáciu. A ako ťažké, fakt ťažké obdobie psychicky, hej, ale tak e, si, si smutný alebo si sklamaný z toho ten prvý týždeň, ale potom už samozrejme už idú veci, hej, že ak, e, snažíš sa myslieť už na tú rehabilitáciu, aby si bol čo najskôr späť, hej, tam máš nejaké základné cviky s rukou a už sa snažíš e, tak nastaviť hlave a samozrejme mi pomohla aj rodina veľmi, malá cerka, hej, aj žena, takže... Takže bez nich asi ťažko by som to zvládol, ale už to je za mnou a už som zdravý a to je... To je no, my to sme sa bavili, že vlastne v tom čase v Košiciach bol že fakt, že Lazaret, že vás tam bol, bolo veľmi bol. veľa zranených. Však aj však teraz to pokračuje v podstate, že viacero tam bolo je zranených hráčov. Áno, áno. Ako sa k tomu stával klub? Akože viem si, ja, viem si predstaviť, že neboli že úplne spokojní, ale že ako možno bola tá komunikácia z vedenia alebo trénera, že ak to bolo si bolo, tak v, tom, bolo v tom prípade. Tak, tak boli jasné, tak... Uh bolo to nešťastné zranenie, tak aj oni sa ma snažili nejako pozbudiť, že mám dať hlavu hore, že za chvíľu som naspäť, sa mám sústrediť na, sústredi na, tú rehabilitáciu, takže e, akože fakt tí ľudia v klube, aj v Košiciach, či už aj tréneri, fakt skvelí ľudia a, a snažili sa ma takto, takto, pozbudiť, hlavne, že nebolo to niečo, že ok, zobrali sme ťa teraz a si sa zranil, hej, tak to, to nemohol nikto predpovedať, takže

Ďalej, keď sa bavíme o tom no. o tom zranení, tak lebo som čítal rôzne také konšpiračné teórie, že, že si prišiel z Grecka do Košíc, aby si išiel na nejakú operáciu, že tu na si prišiel vydýchnuť na pol roka. Ja, ja, čo? hej, že, hey, to no, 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 <laughs> <fakt, laughs> vyzeralo, vieš, že proste prišiel, odohral jeden zápas. No neviem. No pre čo, mňa ja nie, to vyzeralo, ale ja, som, ja, ja, len citujem. Je, že zápas a zraniš sa, či? Teda parafrazujem, že to, čo sa hovorilo na internetoch, čo sú vlastne tí trollovia. To je väčší to, že aký bol alebo To Dobre, tak ruším svoju otázku, ja v rámci toho zaujíma veľmi, že ako musí byť hráč nastavený mentálne overall, keď v rámci, tý, v rámci jedného roka proste prídeš z týmu, ktorý bojuje o ten titul, o najvyššie priečky, sú tam najvyššie očakávania, cez takúto guľašovú vec, čo sa stala v Grécku, uh -huh. a prídeš do týmu, ktorý ja, čo? bojuje o záchranu v lige a jeho priorita je sa udržať, nie byť sa Európsku ligu, či? No, oprav má, ale tak na začiatku neboli úplne asi tie veci, že tak, nehovorilo tak, sa tak. o tom, že sa budeme zachráňovať, nie? Tak Dobre, bolo to asi, že, že možno sa podarí hrievať teda šestka. Tak to ale bol ješ... taký štart sezóny vtedy, hej, že Košice, okay. ja som videl, aj so Slovanom vtedy uhrali dobrý výsledok jasné, doma. Prvý, prvý zápas. 5-6 zápas, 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 no. zápasov sa odohrali, hej, odohralo no. vtedy nejako. No, Uh, tak uh, ja tiež som myslel, že tá situácia bude iná, hej, ale potom... Dobre, ale by ma pochopili aj diváci, že ja to nemyslím myslím, že... teraz tak, že z Košice voli na odpis to vôbec, hey, ale hey. proste, že si ne, nevrátil si sa hrať do klubov, ktoré proste sú v tej hornej šestke, ano. zaručenou vieš, stabilito, preto som sa to pýtal. Uh, tak iné je hrať o záchranu, jasné, ako keď hráš o titul. Čak teraz hráme o záchranu, hej. Ale ako vám tam e, ja som sa zranil, tam Erik Pačinda boli zranený, hej. Žán Medved sa zranil na pár zápasov. Potom už ani neviem, hej, lebo nás tak bolo, nás bolo viac zranených, spomene, zranený. nás bolo viac zranených ako zdravých, hej. No a nemáš také široké kádry ako má Slován, alebo Dunajska, alebo Trnava, hej. A takže to cítiť, hej. No. A to sa podpísalo veľmi na tej, na tej, sérii, podľa mňa, že ako to vyzeralo, hej, že sa veľa zápasov prehralo a Teraz e, si myslím, že po zmene trénera a, a po nejakých príchodoch do mústva e, už to ide hore, hej, že už to je vidno, však chodíš na futbal, <laughs> takže vidíš podľa mňa, mm. že už je tam nejaký progres a a... Tak hlavne si sa vrátil do základnej 11. Tak nie je to len cykladky. o mne, vieš. Ale je... <laughs> no, keď sa na to tak, tak pozrieš, vieš, no tak odkedy si sa vrátil, tak proste aj tie výsledky vyzerajú lepšie, no tak zbierajú sa body, začínajú sa zbierať body. Tak hlavne... Proste my... tá jar teraz vyzerá už lepšie. No. Jar vyzerá lepšie, ale samozrejme nie je to o mne, hej, jeden hráč nespraví nič, uh, napríklad my sme si dali cieľ, že veľa golov sme dostávali hej, v, uh, predtým tej aj predtým tie zápasy. Aj tuším, máme najviac golov, v Líbne, mm -hmm. že sme a hlavne musí začať od defenzívy, hej, lebo aj tréner tak začal, lebo fakt defenzíva ti vyhráva hej, tie zápasy. A není to len o obrancov, hej, že o stoperovi, o krajnom obrancovi, ale tá organizácia mústva, musela byť lepšia a je lepšia už teraz, čo som rád, že vyzeráme dobre organizovanie, ťažko sa do nás hrá, keď sa zavráme do bloku a máme aj kvalitu hore, podľa mňa, hej, Fašo, no tak. E, Žán Medveď, e, e, oni obonet, teraz, čo prišiel, hej, útočník, aj chaláni v strede vedia podržať loptu, čiže už si to sadá, už máme nejaké automatizmy a, a takisto trénujeme dobre, pracujeme dobre aj tréner Kozak, výborný trener tiež, takže aj s realizačným tímom, takže verím, sada si to a verím, že to bude ešte lepšie. No a jak sa ti hrá, lebo teraz vlastne v tej zadnej obranej formácii je vás tam trošku viac na piatich obrancov, ktoré teda hráme. Vyhovuje ti to? Akože v pohode. Vždy som bol zvyknutý hrať štvorke, hej, a teraz hráme v peťke, v podstate ja som ten stredný stoper, a... ale hrával som to aj predtým, hej, čiže hmm. to te už tie systémy už sa menia, hej, raz v trojke, raz, raz štvorke, takže musíš byť na to pripravený a v pohode, akože už aj s chalandmi už sme tak, že, už o sebe vieme, že sme zohratí, takže, takže no, tak to v si sa stretol s viacerými bývalými spoluhráčmi, tak hey, Erik hey, Davis, prišiel, čiže čo Dunajský, Čose, Ružomberok, Fašo, a... Grešo, vieš. Mišo Jonec. Mišo Jonec. Čiže však ty si jak doma počúvaj. Veľa, veľa chalanov, hej, veľa chalanov, ako vravím. Takže z veľa chalanov poznám a, a, aj to bol taký ten, možno, že som prišiel sem, lebo uh, fakt videl som, že tu je tiež dobrá, zdravá kabína a ako vravím aj ten klub má ambície byť v budúcnosti vyššie. Dá už si to načrtol tréner Kozák, čo na ňo hovoríš, aký je človek, lebo podľa mňa akože existujú len dve skupiny ľudí, tí, ktorí ho proste majú radi a tí, ktorí ho nemajú radi. Tá čo... Novinu určite patrí tej druhej. Že čo... Nie, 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 ale tí, to je taký, len, taký úvod do otázky, áno, že, áno, že to mě, je to pravda, on pánu. tak proste podľa mňa polarizuje tých ľudí, že proste fakt, že niekto ho má rád, niekto ho nemá rád, že prečo to je podľa tak Prečo to je podľa teba tak? Ako toto to, to ja neviem, hej, že k toho, či ho majú radi, či ho nemajú radi, akože čo prišiel, hej, tak e, akože veľký rešpekt z neho, hej, ide, e, taká prirodzená autorita. Hral On na tej tlačovke, keď si tak sadne a tak, tak odpovedá, pomaly sa nehybe, to no, fakt, že rešpekt z neho ide. No. Ide, ide, akože má takú prirodzenú autoritu, ale takisto aj čo sa týka tréningov, výborné tréningy, vidno, že hral futbal, hej, že, že má niečo za sebou, že hral vo veľkých mústvách, ako mal kariéru za sebou, či už v repre, a má, vie to mužstvo namotivovať, vie ho nadstaviť a myslím si, že to vidno aj však ako vyzeráme teraz, ako sme vyzerali predtým, hej, že, že je to podľa mňa o, dosť, o dosť veľký rozdiel. Ale okay. akože fakt iba o trenerovi Kozákovi iba v pozitívach. A ja on tak po sobie, jak žralok na mňa, keď som bol párkrát na koši, to je z lebo on vie, že on žiadne moci, len takto, od jednej strany lavečky k druhej a... Druhej a skôr ako ak tak, gepard, vieš, čo sa tak prechádza. Tak, iba tak akože sa približuje a tak... E sa snaží na niečo prísť, vieš? ale tak verím, že sa snaží prísť na to, ako získať viac bodov, takže... Ako sa ti páči v Košice ako v meste? Lebo ja meste? už sa nemám čo opýtať o klube, lebo ja som sa ešte chcel, ale kľudne. ty sa ešte môžeš, len teraz chcem aj ja, že ako sa ti páči Košice ako mesto a čo by si odporúčil človeku, ktorý chce prísť do Košice na výlež? Že kam má ísť na prechádzku? Na kam prechádku? na prechádzku? <laughs> uh, tak páči ja sa nám veľmi, aj s rodinou, uh, však mala tu chodiť do škôlky už, uh, takže bývame blízko centra, takže my máme radi chodiť na tú hlavnú sa prejsť, e, tam na kavičku si sadneme, trochu sa prejdeme, takže na meste máte krásne, akože to je, to je si myslím He, jedno. To je taká naša pícha. Hej, z najkrajších ten, ten aj postol jame, aj tam. A my máme aj Bardiom má krásne na meste. Á, jasné. Tretia liga. <ligovára> takže asi to by som... Ty kokso, tretia ligovára, ja ti dám. Za chvíľu možno štvrtou ligou <laughs> <laughs> Takže asi to by som tak vypichol, ale nechodím, však, však máme tréning, uh, idem domov za rodinou, ideme sa niekde prejsť, ísť malou do parku a takto. Takže nechodím nejako po výletoch tu, čiže to ešte, to ešte spoznám potom. A poznávajte tak ľudia, keď neviem, ideš po ulici po tej hlavnej, že tak lebo Košice sú proste športové mesto, ty sú samozrejme sú. hokejové asi kus viac než futbalové ano. momentálne, ale tak... Uh, akože stalo sa mi párkrát, že, že, že ma zastavili, že sa ma spýtali, alebo aj vidno, hej, keď ideš niekomu oproti a tak pozeraľ, obzrezať tak... obzre teba. <laughs> že nevie sa radiť, ale nikdy ťa videl. <laughs> ale hej, akože však, to je normálne, však niekedy, niekedy, niekedy áno. No dobre, keď sa ešte vrátime k tomu futbalu. Um, mňa zaujíma, že že či si to nejak možno pripúšťate v kabíne momentálne, že by sa vypadlo, alebo že by sa išlo do baráže, lebo asi tieto dva momenty by bolo, by bol, boli považované za neúspech, samozrejme záchrana bude už aktuálne považovaná za úspech. Ano. A všetci nejak dúfame, veríme, že to sa podarí ukopať, je tam proste nejaký bodový náskok A pripúšťate si to nejak, alebo možno, že ty konkrétne v hlave nejak rozmýšľaj nad tým, že čo by bolo, keby sa išlo do baráže, čo by bolo, keby sa vypadlo? Vieš čo, ja vôbec, ja vôbec, akože teraz nás čakajú Michalovce, ešte máme 9 zápasov, v podstate hrá sa ešte o veľa bodov, a ja, ja som presvedčený, hej, lebo vidím ako trénujeme, ako vyzeráme že už, že už to ide hore aj herne máme lepšie výsledky takže ja som presvedčený, že keď budeme takto pokračovať, že, že, že budeme zbierať body, tak o záchrane sa ani nebudeme baviť, hej, takže vždy ja som v hlave tak nadstavený, myslím, že aj mužstvo, že na ten najbližší zápas, hej, sa koncentrovať, pripraviť sa dobre v týždni, odohrať o čo najlepšie, získať nejaké body a, a, a potom zase ten ďalší zápas, hej, že vôbec ani není dobré si myslím aj na to myslieť, lebo ťa to môže niekde zvezovať v hlave a, a to neni dobre si myslím. Tak ja určite som to tak nemyslel, že by ste na to hey. mali hey, extrémne hey, hey, hey. myslieť, ale možno že niekde vzadu v hlave, vieš, že... Akože možno to máš niekde, hej, keď čo? si pozrieš. Vy čo sa snažíš Domina, akú informáciu dostať. Ja sa... Ja, sa... ja sa snažím dostať do ja, viem, hlavný, ja viem, že, aké to je, je. Ano. lebo prišiel si do týmu a boli proste... Asi si mal iné očakávania, teda, že sa nebude hrať o záchranu, ale proste bude sa to nejak inak vyvíjať celá tá sezóna. Nehovoriac vôbec o zranení, ale asi o aj tej výsledkovej stránke. Čiže len to som nejak chcel takto. Tak, tak akože jasné, niekde to je, hej, možno niektorí chalani to majú, ale ako vravím, že hlavne sa sústredíš na ten, čo ja vím, na zajtra na tréning a potom na ten najbližší zápas. Hej, a potom, potom uvidíš, že čo z toho bude, ako vravím, ešte sa hrá oveľa a, a ja verím, že, že sa zachránime. Vidíš, jaká mentalita. Vidíš, aký je to <tým> mentalita homster. <tým> <aký to, tým> vy ste dneska povedali, chlapci, obaja asi po 10 krát niečo z niečo so streľbou, Odstreliť na strelené, zastrelené, takže poviem, že jak to dovino odpalil u nás, Aha. že ty sa opýtal nejaký zostup, on ti povie, že jaký zostup, že cítime sa dobre, do toho. Však to bol len taký hita. To je mentalita, to je, to je, mentalita lídera, kúkaj tu, paradička, dobre, môžeme ísť ďalej. Môžeme, môžeme, kľudne. Dobre, posujeme sa ďalej, teraz nás čakajú také dve veľmi príjemné záležitosti, to sú také naše už špecialitky, ktoré robíme na rozdiel od bulvaru, my sa snažíme toto robiť tak trošku inak, no. takže máme také, že tvoj ideálny 5 tým, je to také že môžeš si zvoliť okrem brankára hráčov, akože krásne, aby boli piati, rozloženie nechám na teba, tak môžu byť slovenský, môžu byť zahraniční, obľúbený, alebo nejaký spevák. Máme hráči. konkrétne tretíkrát túto tretí krát, no, rubriku. Prvý vlastne odpovedal Mišo Tomič, Mišo Tomič potom Denis Averro a teraz... obaja vlastne to poskávali posta na okolo Slováku tak. Okolo Nie môžeš... to ale vôbec akože pravidlo, môžeš tam hmm. hoci koho, formáciu tiež si vyber ako chceš, ale jeden brankár a potom do obrana záloha útok. Ale vyskladaj si to ako chceš, zahraničenie, Slovensko. Koho by si bral brankára tvojho ideálneho tímu? Uh, brankára? Uh, Maťo Jedlička asi. Ok. Maťo Jedlička, je všetko sa teraz z Plzni chytá. Áno. Uh, dobre, aká ideme formácia? Teraz uh, štyroch hráčov ešte? Hm, štyroch. Štyroch hráčov, čiže dám... Čo dáme, Diamant? 1-2-1? <laughs> Môžeme dať <laughs> Diamant, 1-2-1. Dobre. Okolo slovenských hráčov. Uh, Nemusíš, nemusí nie, nemusíš, nemusíš okolo slovenských, ale môžeš samozrejme. Ja dám Jana Masla, mm-hmm. lebo od neho som sa dobre, veľa dobre, naučil. Dobre, sa mi to, to, je ja to krásne. Od neho to je krásne. som krásne. sa veľa naučil, veľa som s ním hral. A... Slovenský Virgil van Dijk. <laughs> ale klobúk dole, ako je, pozri, určite. stále hrá. Je, ja myslím, že stále má kvalitu. To je, to je dríč, si na to fakt. Zo, so, do stredu by som dal, fúha, uh, Marek Sapara. mm uh, Marek Sapara, určite. Uh, Druhý záložník ešte nejaký, alebo dvoch útočníkov, tak ten diamant, ty si to tak podsunul. Ne? Dobre, hore, hore dám Dobre. krsta, krstoviča, však mm. to je asi... asi to jasné, to je pochopiteľné. Som, berem to tak, že s ktorými som hral. Ano, jasné, to jasné. sa mi inak celkom páči, tento hej, prístup. hej, hej, hej. A ešte do stredu by som dal žltý kalmara. Pecka. Páči sa mi, že vlastne teraz tá, tá Five Side <laughs> tým je úplne než to, čo bolo dali pre tebu, lebo predtým tam padali podobné mená. Hej, tam, hej. Hej, tam Aha. už David Hansko, Stenio Lobotka, Šulo. Super, super, to sa veľmi teším. Čo? To neviem, z... Z... Aha, ja jasne, ja že ja to bol tak dobre zobraté, proste ja? úplne tak nej, som to poňal, že... Nie, je super, super. No. A, na... a ten Jolt Kalmer to je ešte na rýchlo. Prepač. On je aký? Čo to je za človek? Super. On, on hrá proste v Unióne, nie, nie? Proste, že on je... Nie, nie, že Jož... Kalmar, ty hovoríš o šaferovi asi. Ja šafer, a páne. Teraz sa vám asi sa také veľké nožnice a to vystrihne. čo si... Video sa nedá strihať, to sa... Ja ti dám nedá strihať. Dobre, necháme to tam si len vedel, už dopredu ťa upozorňujem. Aby sme zahovorili toto fopa. Áno. <laughs> sa ku druhej také rubrike, čo máme vždy, keď tu máme hostia, to je rýchly výber. Ano. Ti dám 5 dvojic a bez nejakého väčšieho zamýšľania, tak ťa poprosím, aby si odpovedal to, čo ti je bližšie, alebo to, čo, proste, čo, si, čo by si si vybral. Dneska ráno mi napadlo, hej, že najprv mlieko a potom cereálie, alebo najprv cereálie a potom mlieko. Najprv cereálie a potom mlieko. Ty si aký tento? Ja? Hej. Kamo, povedz mi, kto je tým, že najprv mleko, potom celé Ja. Nemyslíš ja. ja. vážne. hej, ja. hej. Hey. A ja hľadám normálne nejakého svojho parťaka, čo by mi povedal, že... No, hej, no tak, kamarát, to, na tie mi nájdeš, že... môj zlatý, zlatý, určite. Dáš Dobre. celé a musíš potom... Vidieť, no veď jasné, koľko mlieka. ale veď jasné, to čo to má za cenu? Však, ja, ja, presne mám misku, presne mám viem, koľko mlieka si dať. Pokračuj ďalej, prosím ťa. Napíšem potom do komentárov, že kto je tým, jaký, hej, má to celkom zaujímavé. Nikto, podľa mňa. Dobre, dobre, poďme ďalej. Chalani, chalani. Brániť Mbappého alebo brániť Halanda? Halanda. Dobre. Zimné olympijské hry alebo letné olympijské hry? Zimné. Vyhrať v finále Ligy majstrov alebo vyhrať v finále Euro? Ligy majstrov. A na záver taká chuťovečka Bayern alebo Liverpool? Liverpool. <laughs> <laughs> tým team Bayern, tým team Liverpool, takže tak vidíš, košič, Košičan, Liverpool. Ja už Ty aj, si tu nájdeme. si úplne, že akože vo slabouke. Ja už ani nepredpokladám, že nejaký host niekedy, že ho ti povie Bayern, lebo už sme od novembra Nikto mi nepovedal, Do Bayern. sa čuduje, to je úplne pochopiteľné podľa mňa. Dobre, <laughs> poďme k tomu, k tomu Liverpoolu. Že je to niečo také, čo ti je srdcu blízke, alebo takto, fandíš Liverpoolu, alebo je to len... Nie, nie, akože fandím im, ale rád si ich pozerám. Keď si mám pozrieť futbal v Telke, tak Liverpool si rád pozerám. Mám rád tam klopa, aj tie tlačovky, hej, že ako, ako on pôsobí a mm -hmm. takto, aký hrajú futbal. Takže, takže asi z tohoto, že keď si mám pozrieť futbal a mám si vybrať, tak si vyberem Liverpool. Pecka. Neviem, či... Ten, budem sa pozerať tam. Neviem, či mohol byť krajšie zakončenie tohto podcastu. Nech sa rozprávať o Liverpoole. Som sa chcel aj pozrieť na teba, ale som si uvedomil, že to nebude dobre, takže... OK. That's it, ne? That's it. That's Ďakujeme veľmi pekne, dáme pani, že ste nás dopozerali. možno pať dopozerali, to je hey. ako dláznostvo. to je super. <laughs> je, to je prvýkrát, čo máme video podcast do Takže si to trošku musíš vážiť. Nebážim že, našim Áno, áno. Pre nás je to, ja sa <laughs> no, aj celý čas. Je, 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 trošku nervozita, nie sme na to zvyknutí ani my. No. Tak, o toto bolo krajšie, nová skúsenosť. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste nás dopozerali, dopočúvali aj na iných platformách. Ďakujeme, že nás Ja, moja klasická formulka pri každom je, že ja ti domino a prajem, všetko uh, len na rodinu. <laughs> prajem Priživio. čo najviac dohraných minút, čo najmenej zranení a čo najviac radosti z futbalu, lebo z tej sa na konci dňa tešíme všetci, nielen hráči, ale aj fanúšikovia podcasteri a všetci, že ďakujem, že si našiel čas a bol hosťom spoza piva. Ďakujem pekne ešte raz za pozvanie a fakt som sa tu cítil veľmi dobre s vami. Tešíme sa, Teže, fakt, že, že, že si prial pozvanie sa menej radí, lebo No, proste sme z toho veľmi nadšení, že proste aj takto vypalilo naozaj, zasa vypalilo, ale hej, už som si to uvedomila ja, že v tomto veľmi peknom štúdiu, a k tomu, čo povedal Timo, tak ja dodám, že prajeme, aby sa, sa podarilo zachrániť tie košice, to samozrejme. No, no. Určite sa vidíme na viacerých zápasoch ešte túto sezónu, či už domácich, alebo vonkajších, uvidíme, mm -hmm. ako nám vyjde proste čas. Chystáme ešte nejaký spoza piva trip, takže a možno, že ešte sa niekedy uvidíme na nejakom zápase. Takže ešte raz, Domino, ďakujem pekne. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste nás dopozerali, dopočúvali. A čo na záver, tak už len dovidenia, do počutia a na zdravie.